Najlepšia svadba. Jej! Je to jeho kamarát. Neviem, jak sa volal do prasa. Ale čo tam čudal proste na múri. Ty To je kokos. svadba, no. Hej. Oni sú... Duranga volá. No. Horí tapo. Ideš? Zatiaľ, hej, ale bojím sa. Fakt sa bojím. A kroky. Tyče. Lejde. No. Sú tam dvaja s blademi. Kurva, zrovna teď si budu přebíjet, tak píč, a toho druhého jsem Tak občas sa mi to darí, no. No, už idem na teba s tým bladeami, či? Nie, to je ďalší. To je ďalší. Dobře. Kurva, teď přebíš. No, teraz to je dobré. Dobré. Wow. Pod. To je elektromobil? A kurva, Také to se divné remontuje. zvuky vydá. Wow. To ale nie. Tak, poriadne, prejdi po nohách. Na tvojom obľúbenom mieste sa rebutuje. Na moste. Kde? Daj si pozor. Držím ti palce. Nice. A môžeš využiť aj reboot. Ty si tak šikovný. Hajzeľ. Si ich pri niečom No. vyrušil. Na to, že mám jeden shockwave, tak si dosť trúfam, že? Hej, celkom si drzý. Páči sa mi to. A ja úplne střílím. Aha. Pri tebe. Cíti sa confident. Dobře, ty. Ty si super. Sa zasekol, nevie, čo ma robiť, ale sú traja. Bože, to sú núbkovia. Núbko. Ty si sa s ním zahral normálne, ale by som išla ďalej autom. Chcem Jo. takých núbkov nechať žiť. Ale majú to NPCčko, no. Vidíš ich niekde? Nahoře tam. Ojoj. Rozbitý. 80 sa im dostal. Kurva. Okli. Idem k tebe, nemôžeme si držať od seba. Ič.
cię. Muminka Santomecho. Wytary. Teraz mi. Chore, a pomoc. To jest mrtwy. O, Ojej, dostaniesz się mnie? dostałem sens, nie? Ci zniszczy strom, poziom. Nie zdejmę, no. No idę strzelić. Ja sobie... Spałem twari, gdzie masz gniazza, ale tu na elektronami. To jest świniak. 8 jest Dobra, ja okej. tam biegiem. Hej. Ja z niej nie była, nawet Tak. Nice. Wow. Very nice.